A Luky, je tu? Zatiaľ som. Hej, dobre. aha, dobre. Dobre, ja hlasnejšie hovorím, že ty... Nehambi sa. Nehambi sa. Do štyroch kapitánov, tak... Budeš pite krútiť. No to isto. Nie, Richie jasne povedal úlohu. Ja s Richie, my sme dopočiaci. Áno, ja. Budeme zavadzať. Ja som kormidelník, ja vás budeme upratovať. No kedy si nekúpite porádne trenažéry, tak jazdíte vzadu. No nie, no alebo chcem ma zatrénovať. Ale povedal mi jednu vec, že on ma vždy zdrbe, hej, ja to ľúbim prepáliť, takže musím sa viacej na to sústrediť, vieš. Čo, ty prepáliť? To Janko prepaluje, no, nie? No počkaj, ale že keď sa zaradzujem, chápeš? Jaj! A mám dolepy, tak dám 3 otočky naviac a má to... Musíš stavka, zlaka. Vieš, predrafne. Áno, presne, toto mám problém. Nevadí, naučíme sa. Ma to vypluje akoby z toho haku, vieš? Ale s tým mám problém trošku a ja nie je to zase až také jednoduché. Keď to chceš rýchlo chytiť, ak sa stane, no. Veď uvidím, ak sa to stane. Lebo keď sa ti to zdiali moc, tak si dojazdil. No, nie, dojazdil, musíš huknúť. No. A ja ten predposledný, keď trošku povesí. A dobre, v každom prípade, no, však budeme tam sa hlavne si musíme, chlapci, musíme si hovoriť hore tým kopcom, lebo to nevie nikto, ako má ísť. To si musíme no, to, hovoriť, či daj Uber, alebo čo jeden si. Jeden minus je to, že není to pravidelný, že to, ty nevieš tam ísť pravidelne. Áno, ono áno. Sa to dvihne, zlomí, dvihne, áno, zlomí. A toto no. Robí zle. No. No a hlavne nechceme straty prvých 10 kg, ako potom už na tých posledných kopcoch dobre to už pôjde, hej? Dobre. Lebo keď sa rozdrbeme na tých prvých 10 tam v tých kopcoch, tak potom už pôjdeme aj po tých rovinách hovno. No, musíme s rozumom, no však ako vy ste tí čelní jazdci, čiže vy musíte vedieť, čo viete, ja neviem, hej. Ja viem, Lacko, chuja. Ja preletím možno, že troška desiť. Ja si nepamätám ani to, čo sme jemnúčko, no nechcem. Radšej, ak mi ostane nakoniec, ma môžete úplne zneužiť. No. V pohode, neboj nič, to bude dobré. Počkaj, koniec je zase k stúpanie. No, počkaj, také mierne, to už je jedno. Také, no, 2%. Ale tak, keď sa niekto stráti, to už je jedno. Ak sa nestratia, ale traja. 4 musia dojazdiť, hej? No, môžu, tak musia dojazdiť a ten môže prísť kedykoľvek, ten štvrtý, ale asi logicky vychádza na občekej píru pochopie. Veď jasné. Ale tak to, hádam to, nejako uvisím, no. A nebojte sa trošku tie väčšie rozostupy. Potom, aj tak... Tú hlavu na to koleso, to si tak. Tú hlavu na to koleso, to si musíme strážiť. To Peťo dobre vymyslel. To je dobrá pomôcť. Fungovalo, kurva. Nemenuj, lebo to nevidej. Ale neboj nič. Čak, lebo ja mám tiež v tom hokejti, ja som sa tiež bal zdialovať dozadu, aby sa mi to neškúblo, tak som sa tlačil fur, vieš, na... dopredu a potom to robí to, že to vytláča, no. No, že sa to míňa tomu účinku, no. Do púšte musíme prísť šiesti, na púšť. Tam musíme byť šiesti, ináč strátime. No. No aj v tom haku je to dobre, keď sme dlhší. Že keď nás viacej trošku... A ono tam... je rozdiel, hej, že draft šiesti? No na druhom určite. Už tretí, štvrtý, piatý, šiesti, už taký veľký rozdiel. Nie, ale keď si... Ano. Keď si šiel zo špice asi piatý, aj keď niekto len zadu, tak stále lepšie ako byť tretí alebo druhý, hej? Áno, chápem. A ty zadu vieš, že... Ako? Počujeme sa? Áno. Jaro, hej, čaute. Aha, nazdar. Jaro, čauko. Idete si to aj sledovať, že tie vaše priemerné? Ja nemám na čo. Bo ja sa toho nebojím, hej, ale... Ja sa tiež nemám čoho báť. Ja som v klidku, ale o vás ide akože, aby ste to... No ja si myslím, že keď Jarko si to utliatkuje aj s Peťom, tak Janči by mal byť v pohode a Lukáš tiež snáď. Alebo si pustí Janči... Pustí si Garmin, aké tak, ak chceš. Ale ja nemám Garmin ani po ruke a nemám ani ho na čo pripúť. Tak na hodinky si to pustí. Nevadí. Janko, je tam navyše Jaro a je tam aj Lukáš, čiže... Áno, dobre, musíme točiť. Počúvaj, keď som to ja neprekročil minulý týždeň tak. Hore tými onými kopcami, čiže som išiel rovinu fúlku, ešte aj tý kopce fúlku, tak myslím, že dneska aj nie. Dobre, všetci časovkárske bajky, dresy, všetko nachystané, hej? Nikto už ja. Máme, hej.
Aj keď presí, teraz je asi zrejme, kto je kto, no ale... A počúvaj, už sa tam treba asi prepojiť, lebo ja mám 4 minúty a ma to tam nehodilo. Tak sa hoď, čak pohode. Ja ešte chvíľu počkám, ak nepôjde, tak to ti pnem. No, som... Štartujú. Ani ma nedáva takým sa. Čukni, ja sa si radšej, mne to tiež nedalo. No, nedalo ma to. No a už vidím, Lukáš tam je. Ja už som tam tiež. Ja tiež som. No, dobre. Kurňa, časokrátke prílby. Ej, pána veka. Rišo, očúvaj no. Ma. A teda hneď od začiatku to není rátane, že až po koľko to je? No tam kúsok ďalej, asi tak po 50-100 metroch je tá brana. Tak začneme tak podľa mňa hluché vaty na 300 páde, keď to rozbehneme, bude dobre. Dobre, tak. Hej, čisté vaty. A už keď vy budete vidieť, ako sme, tak sa dajte dokopy. Začínate špicu, Jarko, Peťo, Lukáš a Janči a my s Lackom žijeme dobre kopcom a potom sa uvidíme. Tvoj život. No, idem si prasiť diel, nech sa spokojím. Žiadne stres, žiadna panika, ako to vidie, tak sa zaradíme. Nebojte, dobre bude aj bez stresov. Úplne v kvítku. Dokedy môžeš šlapať pre smrtom? Či môžeš šlapať stále? Hej, hej, teraz je to jedno. Šlap, teraz ideme na podľa tabuľky. Na trenážery. Áno, no, už to robili štartovacie. Také, už je to v pohode, môžeš šlapať koľko chceš. Štart je podľa časomiery. Dobre, super. Takže predtým, ako pôjdeme, už začnete na tých cca 350. 300, 350 to je jedno. Hej, aby sme sa trošku rozbehli. A keď budeme pokope, ideme. Dobre sú tie. Lemon and dim. Pokon fajn. No akurát vidú Česi. Čo máš? Gelik. Lemon and dim. Gelik, ojojoj. To ma nejako naučil. Stravovať sa. A ešte máš 2 minúty, ešte šetri. Čo už to zrieš? Ja nešlapujem, ja len loadujem. Čo riešiš? Dostal. Počuj, ja keď si dám ty BCS-ka, BCS-ka, a jebnem si ešte ten gel, ty kokos, to je paráda. Ale Jarko ma učí na jedno, že si mám dávať, ešte som to neskúšal, uvidím, ako poďte dneska, podľa toho sa naučím. Na jako? Čo ti povedal? Že musím jedné palivo, ale to mi moc nechodilo dobre. Jaký, rum, či čo? Uh-huh. Rum, hej. Je Ventolin. Ventolin mám, ale... Ten, neviem, nerobí na mňa nejaký efekt. To je na čo? Rozťahuje predušky, ja, ale na mňa to moc nejak... Ja, hej, no, na príležitosti. No. To butanol, či kerári, to je. No, poďme, čo? Tak, nejaký taký oný, somar to je. Dobre, resetneme si vaty. A onom, nech sa voláš. Pomajda. Na... Hej, vomačke, si dám takto čas, aby som to videl. A keby 30 si to kliknem. Dobre, oši, v pohode, klidku. Bude dobré, nebojte nič. Žiadne nastupovačky. Pokračujem. Tak sa boduje vlastne, len ako grupa, hej? Hej, berieme body za čas, na paske. Tak. Bodka. Tak. Kokos, čo nekričíš, však som si nepustil na plné bomby, ventilátor, rýchlo idem. Dobre. Dobre. Som už nacaknutý, dobre. Tak. Dobrý stres je nakoniec. No, ale dobre, všetko nachystané, všetko v poriadku. Aj som srdce zvihol normálne z toho. No, tak je to napätie. No, poďme. 300 páde. 1. Ideme, hop. Dobre, sme, môžeme ísť. Ja idem dozadu zatiaľ. Tak sa zvoráte tam vy štyri, aj s Lukášom, s Lackom ideme na posledné dve fleky. Trošku sa môžeme ešte natiahnuť, tak ľudia. Ma to asi vypulo. Nevadí. Čas vám beží. Nebojte sa trošku natiahnuť v pohode.
No, zoradme sa. Peťo, ideš. Ja som za vami, však ja som... Ja vám nechám ten flex, kde sa zaradíte. Ja, dobre. Tak kto to tam je druhý, už tam je. Lácko. No je ono. Tak. Ešte môžete kľudne. Poďme za tým Peťom. Dobre, vstúpame. Teraz trošku aj ku sebe, keď pôjdeme, nebude vadiť. Počkaj, Ríšu, druhý. Dám sa tu poď. Daj sa poď, ja spokúšťam, pohode. No, to ja pustím, neboj. Nech sa zoradíme, lebo ideme. Tak. Leon. Je to tam, ponožky prišli. Celé veľa. Dobre, teraz to pekne. Poď, poď, ako poď. A zem si až tak moc silno. Radšej sa zaradím asi na tom horizonte ešte vedľa seba. Tie kopce, lebo potom rovin doliepame takto dole. Už voľné nohy. Už dobiehame, Zaša. Dobre. Dobre. Idem dozadu. A ťa zostaj posledný, potom sa otočím neskôr. OK. Pozícia, ako sme boli zatiaľ? Ja idem za tými zelenými ponožkami. Som ja. No. Púrter. Peťko. Hladko. Dobre, ja pôjdem za, neboj. Ja sa posledný, si poďte svoje. Zas trošku priestor, dobre. To ľahko si vypustia tým vzadu, tak. Asi pomaly do tempa. Lacko, trošku zvolni, daj sa za mňa, lebo... Hej. Váš sa vytlačí. Tak pustil, že nemôže ísť presne. Tak, to je ono. Váš, poď! Dobre. Nedolipal, vieš, pekné. Odrazila sa teba. Pozor, Lukáš ide, chlapci. Zákaz, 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 ideme dole. Peťo, ideš? Poď. Ja to popustím teraz úplne dozadu. Tá váha trošku pustí vždycky dolu. Hej, ale kľudne poď. Ja pôjdem aj tak zase, hej? Som. Jarko, ty môžeš zostať. Ja pôjdem za. Lukáš, idem. Tak. Lebo sme s Láckou rozbehnutí. Várne. Dobre, zatiaľ. Dobre. Rozostupí, OK. Dále píš, Láco? No, ja tu idem, zavrti ja. Dobre. Potom ťa pustím. Púšťam ťa. Pekne, to je. Ako sme ostatní? Zatiaľ dobre? Všetci v pohode?
pohode. Dobre, ja vám zatiaľ krásny výlet. Uvidím, ako to bude v tých krčekoch. Na chvíľu. Na chvíľu nevadí, ona by to je bolo často. Na konci je stúpanie štrkové, tak bacha. Učím ťa, Luky, poď, hej, potom, za jarom. Tak, dajme to potom, tie sa pred ním bližšie. Pome, kto ide? Poďte cez mňa. Poď dozadu, poď dozadu. Idem. Placko, už tam môžeš späť, bacha. Ide, ide. Opatrne s tým medzerami potom. Sme už, Lukáš, na dostrel? Ako? Sme na dostrel? Hej. Teraz. No. To bola dobrá medzera. Tu som išiel pekne červeno. Dobre, nevadí, pove. U sebe teraz nevadí, hej? Ideme na Peťa. Ťažký a ide sa. Zatiaľ dobre. Peťko voľnejšie. Áno, vidím. Dobre, teraz hodne rozumne. Stále to bude stúpať. Ja zatiaľ zostavím tretí. Dobre, presypem sa pomaličky dozadu, na horizonte. Posun o jedno, hej? Idem dozadu. Lacko, ty ako? Zostavím pred? Zostavím pred, hej? Môžeš. Tak. Luky a ty kľudne za Janka. Poď ešte, poď ešte nehorizont. Poď. Sa natiahneme, poď. Ty, Peťa, ani nie, skoro som myslel tu zadu. Vidím. Vidím medzeru 2-3. Hej. Horizont spolu, hej? Horizont spolu, až potom. Sa na ťa hovať. Púšťam. Idem dozadu. Poď. Poď. Ajau. Poďme nejako zoradiť. Hej. Na tých 500 metrov. Hej. Trošku si vypustíte. A nemusia byť také dlhé medzery. Lebo zachodíme do kopca. Takže keď ja vedľa budeme, až tak nevadí. Tom dvojka. Ja vzadu. Jan 4. Spolu s Lukáš po 4. Alebo už je Laco. Dobre, Lukáš 5, Laco 4. Ja idem posledný. To ma tu vyplulo. Nevadí. Ja sa dívam na... Bácha, hore, musíme vyčať si spolu. Hej. Dobre, poďme radšej do skupinky Luky. Dobre, už kľudne aj pokope. OK. Stojku, ak by ste vyšli rýchlejšie, čakáme, hej. Všetci pokope. Dobre. Toto je OK, to nevadí, že sa presypeme aj takéto do kopca. Thank you.
Zatiaľ dobre to máme, podľa času. Hej. Moc netlačte na horizonte. Dobre, aj tak pôjdem dozadu. Pekne. A ešte kúsok. Poď sa skúsme povedz zoraďovať. Dobre. Tak, dvojku. Som. Dobre sme. Sorry, ma to trošku... Pôjdem, Lacko, hej? Dobre, idem pre teba. Poďte ťa prebyl, zostaj už. Idem. Dobre, zvolni si, Janči. Aj tak sme dosť natiahnutí. Idem. Poď, my zadu tlačíme. Pôjde daleko, poď. Poďte. Tam sme ďaleko, ty kokos. Veľmi ďaleko. Vidím. A to si, dobre. 4, 5, stojí. Poď. Idem. Pokope. Poď to dole. Nechaj medzeru teraz vôbec. Ja sa pomaj presypem. Pojanko. Pokope musí byť hore. Výborné. Super. Dobre, ideme. Dole zvesiť, úplne. Keď sa zalomí počesť. Poď. Vyzadu, poď. Lepne. Ešte. Voľno, nešlapať. A do Rizio nejdu. Časovky jedu, pome. Myslel som, že pôjdu, kedy si bude časovky. Tak nevadí. Nevadí, poďme. Ja som zrachu zvesili. Neurobni medzeru. Hej. Ja som presypem, poďte ďalej. A ako si prišiel, že nejdu? Dnes sedel na riti, na sedle. Jaj. Dváš za mňu? Aha, dobre. Dobre sme, okej. Okay. Zabočíme doprava a zrovnáme sa nejako. Hej, ja pôjdem dozadu zase. Trošku mi padne voci uraziť. Takže kľudne pokračujte, ja si zvesujem. Dajte sa, ako ste, Janko tam je.
Tak idem prvý. Dobre, poď, Peťko, predo mňa. A vy si to povedzte, utraste sa. Tak to nepoznám ďaleko. No už ako sme, dobre. Prvý. Už ako sme zostať, hej? Teraz už si to drž. Blízko. Poď, Jarko, poď. Idete. Ako nedávať také tvrdé, lebo v kopce zaťahneš. Janči. Ja vás pomalím. Hej, ale že špicu nedávať takú tvrdú. Poď, Luky, dole, dole, dole. Jardo, ty poď, ja sa prestýpem. No. No, poď. Teraz začína časovka. Tak. Poď. Janko, aj ťa pustím. Dobre. Dobre, len si to podržil. Dobre, stačí, stačí. Dobre, Lukáš. Aj, na vyplo, nevadí. Teraz sa zoradíme pekne. Už na horizonte. Dobre, sme spolu. Či vyhoď na špicu. Lukáš, ideš asi. Lukáš, jedna, ja som dva. Poď, poď, dávaj tam, 4,5. Máme jedno do party. Môže? Nemôže. Hej. Nie. On by vôbec nemal tu čo robiť. Dobre, ja sa idem schovať. Dobre, poď. Idete po dvoch vedľa seba. Nevadí, že to chvíľu potrvá. Žerovina pojde to v haku, ľahšie na to myslí. Na chvíľočku tu bude taký popanček, 1%. A sme tu. Jaro, poď dolebo, dolebo. Poťahne porvoz dvojku. OK. Sorry. Sorry, Janko. Váty máme dobre? 3,9. Ja som 3,9. Dobre. V poriadku. Lebo ja mám celkom ako vysoké, tak ma to no sa zdaknul. Ale zatiaľ v pohode, poďme, ak máme z čoho, až ho vládzete točiť. Idem dozadu. Poď. Hente, mám nás, nech vypadne. Nediskvalifikujú ho? A ako jeho diskvalifikujú? Hej, keby sa podal nejaký protéz, alebo dačo, čo by sa dialo. Zoznam to, čo rozjeba to, vieš? To sa mi najebe a, vieš, má normálne vytisnú. Vidíš? Hej, veď ono je to nepríjemné, on tam vôbec nemá čo hľadať.
No nič. Ja potom pozriem pravidlá. Keď to nie je po dobrom, poje to po zlom, ak tam niečo také bude. Na aký roboce? Če, nie, to je Švéd. Švéd, to je tiež pred nami, on už odpadol. No áno, áno. A hen ide ďalší. To bude mať dobrú spoločnosť. Nemaj tu, dám aj jednu špicu, čo vy na to? Potom. Daj ale napiť. Toto, čo ideme 4, to je k ničomu. Tak pôjdem, idem. Ty 4 vaty, 4,5, to je k ničomu. Minule sme išli 48. 47, 48, teraz sa tu vozíme 42. Dobre, už to pochopil. Výborné. Ešte 10. Poďme si ríska. 5. Môžeš ísť, pomôž mi, vednem. Luky, a 5 dávaj. Krátko, ale aspoň 5. Dobrý. Tak, Janko, klidek zase. Ešte ďaleko. Ja si tiež myslím. Sorry. To vyjebalo. Tak už poď. Idem. Jaro, si? Som len. Pomiluzne, ale nízko. Hej. Pome, ideme. Ale ja som druhý ošiel, to ja nedám. Poď cez mňa. Vytočne sa ide rýchlo. Hej. Tak ideme 46, mám 4 vaty. Nepozeraj na rýchlosť, vôbec nepozeraj na rýchlosť. Ale vaty. Ale nepozeraj na rýchlosť hlavne. Vaty kľudne sleduj. Vytíš. Sa nie je upratať. Ich 20 sekúnd sme im dali. Tým pred nami. Aj tým ďalším. Iba prvý dvaja sú pred nami. Čo vidím? Idem, Lukáš, idem pre teba. Dobre. Ako, Láco? Poťahnem troška, hej, potom. Janko, Petera. Dobre, môžete, kto si? Jarko, poď, ja sa dám potom. Robím sa, ako si. Hej, dobre, aj ona. Ľudne hoši, nemusíme na tomto úseku vyhrať pretek, hej? Môžeš, Luky. Môžeš. Pozri, čo máte SOS. Vidíte, ako ja, náskoky sú dobré. Idem ja. Poď. Čak sa rozbieha. Poď. Ja to motivujem. Ja idem 5 vatov. Dobre, poď stále, ako ideš, OK. My sa opracujeme. Všetko v pohode. Hoši, je to parádne, vôbec netreba sa teraz nejako handrkovať. Ideme dobrý doraz, OK. No my si tešte raz kilaku, hej? Ja budem aj tretí. Idem. Pozor, bude malé stúpanie zase, dvojka. Dobre, ja sa presypiem, keď sme teraz držšie si pozície a idem dozadu s Lukášom.
Stále myslíte, že ten záver bude hodne náročný. Dokopy, rýchlo, dokopy, dokopy, dokopy. Dobre, to je ono. Výborne. Jasné, že mňa to nechytilo. Poď, poď, dupni. Ako Luky? Dobre. Dobre, naši nezískávame, ale nestrácame. Čo sme si nahnali, zatiaľ je naše. No a finále lepšie asi viacej takto pokope, ako sa môcť naťahovať. To nám ide asi lepšie. Ne, jedno za to. Janko, ako vieš ísť, či? No ja? Hej. Tak som sa ešte nevydýchal, som ide pred chvíľu. Píte. A ti to udržiava. Idem ja, idem. Skúsim do 30. Máš asi dosť veľkú meder. Aha, okej. Okay. Už je lepšia, dobre. Dobre, idem znova. Ideme ešte. Dobre. Ojo. Chystajú sa, kto ide ďalší? Ja pôjdem, op, ešte nech ide niekto. Jarko, poď, ak môžeš. Musím. Tak poď chvíľku a pôjdem. Pičo, ja som na 160 furt. Ja 170. Ja 175 špicu. No nič. Musíte to už nejakom vydržať. Dobre, idem. A nepritlačaj, ja len ju drž. Netreba pritlačať. Hej. Láco, pôjdeš, či idem ja? Ja som musel dole pičiť. Dobre, dobre. Tak si dvojka. Ja pôjdem trojka. Vaty? Ja okej. Okay. Dobre. Ja neviem. Keď som ja okej, okay, ty si okej. Okay. Poďme. Poďme dozadu. Od Láco. Poď sa. Idem. Len drž Lacko, hej. Janči, ty si vyves. Teraz, povinne. Ľahké nohy. Poviem ti kedy. Ešte môžeš zľahka. Ešte môžeš zľahka. Ja idem cez teba. Poď pomaly. Začni pomaly pridať. Zľahka. Zľahka. A ideš. Poď, poď, poď. Dobre, dosť, stačí. Dobre, super. Luky, ty poď, Luky. Ja pôjdem, Janko, neboj sa. Ty som drž. Ja si zalepím. Dýchaj. 7,5. Dobre, Janči, lepšie? Dobre. Dobre, no, dýchaj ešte. Idem, prepadni. Lacko, ty tiež. Mocno nezdrychujte, ide kopec. Radšej teraz rozumne voľnejšie a skúsme aj kopci ísť, hej? Tu čo ušetríme 2 sekundy, že si orazíme. Kopci berieme späť. Takže ľahké nohy. Peťko voľnejšie trošku. Vidím.
Dobre. Poď, Peťanko, poď. Dobre, stačí, keď do toho kopieš tak krátko. Stačí. Poď, ešte si drží a dodepám. Tak, no. Acko, pôjdem cez teba. Ty si zatiaľ trošku daj voľnejšie ešte. Aby si si aspoň trochu oklepol. Dobre, teraz to bude hodne bolieť. Buďte ready. Čas máme fantasticky, ale musíme ešte vydržať. Poď. Pekne, Peťko. Poď. Výborne, bravo. Jen do zadu. Janko, opatrne dole. Dole doraziť. Kľudne cez seba. Ak vládzete. Keď nie, tak pôjdeme. Ty vole. Bravo. Krásne hlší. Si Láco predbehne váhu. Dobre. Nevadí, aj tak poď. Poď ďalej, neboj sa toho. Lácko, ty si oraz trošku. Uj. Dobre. Bohužiaľ váha. Hej. Dobre, skúsme zoradiť. Poďme do toho. No ako? Sme ako zmizol, ale už... Už je tu. Už je dobre. Kto pôjde? Jarko, ako? Ideš? Ja skúsim, ale... Drž len, čo vieš. Ide čo? Drž len, čo vieš. Nechajte mňa túto z kopca. Tak poď ešte, ja, Lacko, ak môžeš. Ide mňa, hej. Dobre, tak... Orazme a... Čo to dá, Lacko? Ešte ja idem na trojku. Ja zatiaľ zadu. A ak by bolo treba, potom môžem otočiť. Ejte, podprdeme, ja musím vydýchať. Idem. Môžem tam ísť na chvíľu aj ja, chcete ešte. Podrž ešte, podrž. Dobre. Dobre, som dvojka. Ja to uzatváram, je to dobré. Za mňou, Janko, zatiaľ, za mňou. Poď. Nevadí, Luky, to je dobré. Radšej pokope ako od seba. Radšej si zvesiť, ako tlačiť. Kľudne, Janko, kľudne. Môžete. Idem. Tak poď. Ja sa zase predsedím. Držte si pozíciu. Ja vám to rýchlo pustím naspäť. Janko, prejdem cez teba. Dobre, poď. Janči, už aj zostaň potom. Ja už som na chvoste. Len sa zvoráte, hej? 3,2. Pekne. Pekne.
Poď pa zoradica. Jo, rovinka a dvakrát ke hopy a sme tam. Janko, lepšie je, dobre? Dva tých sme OK, hej, dúfam. Haló. 316. Jem dole za to. Dobre. Posím. Tak, chvíľočku. Tak, ukáž to len drž, hej. Ako obyčajne. No a stačí, máme krásne nahnaté, čo pozerám. Poďme, skúsme sa ešte trošku zotriediť. Ja som sa posunul dozadu. Janko, Peťo, Jarko sa tam ukradste. Aj Lacko. Som pre tebou. Dobre, ja si popustím. Ty pokračuj. Lukáš za mňa, hej? Či? Kde si? Ja vpredu si. Sorry, ja som. Hej, sorry. A myslím, že už môžeme začať aj... Gombi. Trošku ísť. Kopec bude. Za chvíľočku, hodne ho. Dovolujem. Jaro, dobehni ich. Ty ďaleko. Ja tiež. Ale poďte, ja to skúsim dolepiť. Do kopčeka. Poď. Ešte jeden brďok a sme tam. Ja sa asi predsedím, kľudne poď. Poď, môžeme, poďme. Hop. Bojte. Minútka a pol. Peťo, ideš? Idem. Poď. Poď, Lukáš, nepovoluj, poď. Poď. Pome. Štyria najlepšie berú čas. Poď. Poďte. Hovaj. Páska. Dobre, hoši. Dobre. Dobre. Na druhý. Zatiaľ. A ty ako? 3-8. Pekne. Nikto nie zlo. Dobre. Paradeľši, krásne, gratulujem vám. A ja by som zatieskal. Ale nevládzem rukami. Paráda. Počkaj, tam si aj všetkých. Na výsledku. Tak. A zlatko, takto, F10. Krásne. Dobre tušenie si mal. Jasne, dneska to muselo ísť. Vlastne bujaci, ty kokos. Brutálne dobré hoši. Krása.
Prvá spoločná časovka. Paráda. Hezky. Masaker. Hoši, teraz by sme, ja neviem ani ako sme toto dali, ale fakulúk dole. Poradne, poradne. Čo ti, Tyro by ti povedal, čo ti jebe? A vypočul si si to vidieť, do čo som vám tam dával? Podobno ho si to aj predtým na konci. 99% dýchčania. Jakože, no. Jakože, hoši, to čo bolo? To bolo v tom kopci vtedy. To bolo na konci tej poslednej časovky. Ja spoky, čo to boli 4 iba. Hej, hej, čo to boli 4, no. Hej, to bolo, hej, no. Hej. Museli dojsť vtedy. Ty si to úplne zavil vtedy krásne. Tam je rozdiel toto. Zle na to, že sme boli 4, nie? No áno, ale teraz to bolo pohoda, lebo nás bolo 6. No, no. Ale vtedy sme tiež neboli zle, neviem ani koľko sme boli 6 vtedy. Sme asi skončili, alebo tak nejak veľmi dobre na to, koľko nás bolo. Na to, že sme boli 4. Tak dobre. Oši, myslím si, lepší čas už nikto nespraví, ako sme dali my. A chýbalo nám... Tak sme. No, dosť nám chýbalo na to prvé. Ty prvý ší ináš dobre. A naložili sme ti za nami 25 sekúnd, Oši. Pekne. Ako, my sme štartovali posledný, či predposledný? My sme štartovali teraz štvrtý. Šiestý. Šiestý. Ja som taký rozdrbaný, že neviem ani trenažer rozkočiť. Zatúhev. Neviem, či som ho uvaril, ty kokos. Ale bol naopak, presne. No. Hoši, ale bolo to tých 40-41 minút nakoniec, si predstav. To bolo odhad nejaký, či ako? Ja som typoval, že 40-41 by mohlo byť, pokiaľ povieme tak koľko tých 45. Necelých, 44-45. Tak to vyšlo úplne presne. Ale ešte ste ako bujaci, ty kokos. Fuj. Ale som hrdý na seba, dve špice som dal. A ste išli dole niekde? Prehoci časovku hlavne najskôr. No. Čože? Keď sa sveta do skupiny, prehoci časovku. No a kde ste išli? Ja ešte len idem ukončiť jazdu. Ja? Tak aj ja ju ukončím. A kde ideme? 20 minút u mňa, 284. No, nebolo to životne náročné, 20 minút. Ale... Ja som mal čím 316. Ale dobre. 163. Jep. Ja 161. Fuj. Dobre. Nie, ja sa začal hanbiť.